V piatok 2. marca sa v niektorých slovenských i zahraničných mestách uskutočnili spomienkové pochody a akcie na uctenie pamiatky investigatívneho novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej, ktorí boli brutálne zavraždení v ich rodinnom dome vo Veľkej Mači. S našou kamerou sme sa zúčastnili na spomienkovom akte pri Morovom stĺpe na námestí Slobody v Skalici. Zapálením sviečky sme si aj my uctili pamiatku týchto dvoch mladých ľudí. Na zhromaždení boli prítomní nielen zástupcovia médií, ale i občania Skalice a okolitých miest a obcí. Televízia Vývar sa týmto spôsobom pripojila k výzve zástupcov lokálnych a regionálnych médií. Ostro odsudzujeme, aby boli chladnokrvne vraždení naši kolegovia novinári a redaktori za to, že sa snažia dopátrať pravdy. Veríme, že tento brutálny čin bude čo najskôr objasnený, vrahovia, prípadne aj objednávatelia budú spravodlivo potrestaní a pravdivo bude objasnené celé pozadie tohto prípadu. Dúfame, že odkaz Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej nikdy neutíchne a pomôže k budovaniu lepších zajtrajškov v našej krajine. Čest ich pamiatke.